Takže ľudia, vítajte u môjho nového videa, kde si rozoberieme môj tým v FC26. Ideme sa na to pozrieť hneď z útoku. FC26 nové videjko, ako som vám slúbil. Je to FC26, lebo máme tu nové fotky nových hráčov, ako napríklad Juan Garcia v Barcelone, ale to si ešte povieme. Takže na ľavom krídle máme PSG Barcolu. To určite podstate Bradley Barcola. Potom tu máme útok. Ja som si to zrušil, tak to je totálne na nič. Dobre, máme tu Marmuša z Manchester City, potom tu máme Pulišiča z AC Milan, potom tu máme Rodriga de Paula z Inter Miami, Bernardo Silva z Manchester City, potom tu máme Nusken, to je žena, ale vidím, že to vymeníme, nevadí. Potom tu máme Nusken, to je z Chelsea žena, potom tu ideme na obráncov, potom tu máme ľavý obránca alebo krajný obránca Marc Cucurella, 84 z Chelsea. Potom tu máme dobrú kartu, 84 Stanisic z Bayernu Mníchov, tiež stoper. Potom tu máme Bremera, ďalšieho stopera 85 z Juventusu a Carpenter tu máme 84, práva obránkyňa, teda z Chelsea. A ešte tu máme Joan Garcia, neviem ako sa to číta. Takže to je nový brankár Barcelony. Takže potom tu máme Lunin, na lavičke Lunin, Latvein, Coman, Gimenez, Trossard, Brahim, Robertson, Greif, to je slovenský zástupca, Slovák, Hojbjerg, Kalulu, kapten a Signon a Jo Wagner ako tréner. Takže môžeme ísť na to. Ukážem vám ešte, aké máme dresy pekné. Toto je náš dres, áno. Takže takéto dve máme dresy. Mne sa páči tento a vyberieme si a ideme na hrát zápas. Takže snáď to dobre dopadne a budem sa snažiť, aby to dobre dopadlo. Rozohrávame my. Marmuš rozohráva teda. Dáme aj Gulmanovi, aby si trošku aj on chytil ten balón. Nepískaj hlavne, nepískaj, iba keď oni majú. A Bremer už je zase opäť tu, lebo minulý zápas bol zranený, takže už sa asi zotavil z toho zranenia. Hneď máme prvú šancu, veľká akcia! Gól! Offside! Prečo offside, ľudia? Nie. Ja si myslím, že už to je gól, som sa radoval tu a tu je ako offside, hej. Tak toto nedarujem, rozhodca podplatený tým druhým tímom, taký napríklad Real Madrid, no. Ale toto už musí platiť. Yes, gól. A teraz zase, keď sa budem radovať, tak to neplatí. Rozhodca odpíska offside, ale nie. Yes, bude to platiť. Yes. Omar Marmuš, jeden gól. Super, ľudia, to sme presne potrebovali. Toto je to najdôležitejšie. Že Omar Marmuš dal gól, takže sme vybavení v poriadku, takže. A máme tu Fabiana Ruiz z Paríža, takže jeho spoluhráč Barcola. Ktorému teraz nahrávam. A môže ísť dopredu. Že by. Musíme nabetiť. Dobre, ľudia, vidno, že som teraz zlý vo FIFA. Ako som vám slúbil vidieť z Wi-Fi, ale zatiaľ sa mi nedarí. Čo som hovoril, som začiatočník, no nie začiatočník, už som to raz natáčal, ale zmazali mi z toho video, takže vám ho tu nemôžem ukázať, ale natáčal som napríklad PSG, ako som bol tréner v FC25, potom ešte som bol Real Madrid tréner, podplácací tým, takže Madrid, no.
Kľud. A môžete mi do komentu napísať, že aký klub by som mal trénovať. No, určite mi to môžete napísať, budem len rád, ale teraz tu začína niečo diať. Nie, že nám dajú gól ešte. Alebo dajú nám gól, alebo nedajú nám, dajú nám. Tak asi vidno, že nie, keď to ani vôbec netrafila, nevadí. My nahrávame kukurejoli, kukureja, barejanuteja. Ježiši, prečo oni majú zase loptu? Ja som chcel dať na 2-0. No, teraz sa tu začína niečo vytvárať. Hráči dopredu. Keď center od Campenter. Ale Depal to nedal hlavičkou. To je taký... Dobre, budem ticho, lebo ani ja by som to podľa mňa nedal. Z takejto prehnanej situácie by som to tiež nedal, takže... Ale teraz Marko niečo robí, pridáva, gól, 2-0, 2-0, vyhrávame, oni sú strašne slabý tým a tam je už aj ten Bernardo Silva. Oni sú strašne slabý tým, oni majú 2-0, oni majú taký slabý tým, ale keď tam majú aj Ruiza, spoluhráča Barkolu, ktorú teraz nahráme, ale nepodarila sa nahrávka, takže mu asi nenahráme. Ale Barkola teraz ubránil, takže nahráva si dopredu. Ľudia, poviete mi niečo o tom Barkolovi, prečo taký... Nie, prečo? Ľudia, ideme si skúsiť zatričkovať, ideme si skúsiť... Barkola, a že by teraz gól? Nie, on je taký slabý, že ten gól asi ani nedá. Ideme sa kúpnúť, že aký má rating. 84, no nevyzerá to tak, Vyzerá to tak asi na 79, no nič. Taký klasický rating a hlavičku je Bremer, ale on nikdy nedal tú hlavičku. Ja som už hral za ňoho raz a on nikdy v živote tú hlavičku nedal. On vždy to tak nejako dosere, že on tú hlavičku nikdy nedá, buď ide za bránu, alebo ide nad bránu, alebo ide do brvna, alebo na tyčku, takže, alebo ten golman ju vychytá. Ježiš, taká pomalá nahrávka. Áno, Barkola, Marmuš, Depal, Marmuš. Depal, Bernardo Silva, prvý gól. Odtedy, ako som ho kúpil, lebo to bolo dneska. Som ho kupoval, takže taký kľud, taký klídek, tabáček a Bernardo gól dal. Áno, to sme presne chceli vidieť. Takéto góly pekné. To sme presne chceli vidieť. Ja som spokojný ako tréner s Bernardom Silva. Takže ja ho mám rád. Takže tak, Bernardo Silva. Nie. Dobre, aspoň, že som kúpil toho Juana Garciu, pretože on je veľmi dobrý brankár, veľká kvalita, určite na neho mám dobrý spoľah a viem ho ohodnotiť celkom v poriadku, dobre sa mi veľmi páči. A proste... Ježiši, jomba! A teraz veľká nahrávka, ideme dopredu. A nie, ideme dozadu, som robil srandičky. Ale nechápem... Nie, to som nechcel. Ale aspoň, že máme toho Juana Garciu, že nás vždy zachráni pred strelami, ale teraz tu máme rohový kop, takže sa musíme sústrediť, aby nám nedali zase ďalší gol. Dobrý, ne. Čo som to práve urobil? Nie, prečo?
Čo som to robil zase s tým chybu, s tým brankárom, to chcem vidieť, ukáž. Akože ja som chcel nahrať, hej. A ja som omylom jemu nahral to ten Barkol a tu... som nahnevaný, fakt, teraz kvôli nemu sme dostali gól. Není možné ten branka, či Barkola, že nemám rád, pretože som ho kúpil vlastne. No, sice je to preto, aby nám pomohol. A zatiaľ nám vôbec nepomáha. Takže neviem ani na čo som ho kúpoval, keď nám není ani pomoci. Teraz tu máme nejakú dobrú nahrávku, že by sme išli na 4-1. Nie, tak asi nie. Kto vyhrá hlavičkou súbov a nakoniec to bol Bremer, ale teraz už máme zase ďalšiu. A Fabian má gól. Či loptu. Ale zase ho máme my, lebo Pulisic ho získal. A teraz ešte beží. Áno! Zase sme ho nabejtili. Ľudia, zase sme ho nabejtili. Hihi. Áno, a Bernardo Silva dáva druhý gól v tomto zápase. A má už celkovo 3 strely, takže je to v pohode. Celkom v pohode je to. Čo sa nám tým EA snaží naznačiť, že akože nám dá túto kameru. No nič, nevadí. Každopádne všetko v poriadku. Bernardo Silva! A teraz ho Barcola tak dobre mu dal. Takže je to úplne dobré. A teraz čo sa stane? To nebol gól. Ľudia to, no vidno, že som slabý vo FIFA. Napíšte smiele slabý vo FIFA. Do komentárov, chcem to tam vidieť, budem to lajkovať. No, neviem, prečo by som sa sám sebe sťažoval, nevadí, teraz už tu máme ďalšiu príležitosť. Ale kam ideš? Bernardo Silva vlastne nestane červenú, prosím, však nestane červenú. Udal 3 góly a je to iba žltá, vďaka Bohu, je to iba žltá. 8. minúta. 6-7, no nič. Ideme na priamy kop, ľudia. On to nedal, hej? Ty jeden. Dobre, už sme mohli skoro dať 4-2, keby bolo. No, keby sme mohlo byť 4-0, keby sme spravili tú obrovskú chybu s golmanom. Nakrátko rozohrávajú. Čo to stalo, chvália si, spamätaj. Na tu aspoň dobre chyta, keď nie je Barcola, no nič. To bolo čo od Paula, takzvané. Dobré prenesenie Kukurela, aspoň niečo vie, keď nevie hrať. No. Ach jaj. Čo sa to deje? My sme vôbec nedali gól, to je úplne slabý tento tím. Som sa naštval. Jedna Morganka. Morganka, nechaj ma. Kukurica, poď kukurica. A aj to je Carpenter. Kukurica. Musíme mu ešte zmeniť číslo na golmanovi. Lebo on má dobrý gól. Pulisic. A je 5-1 a dal gól teraz. Áno, Pulisic. Čo to robí? On nevidí teraz, akoby. A už vidí. Dobrý. Hehe. Ideme na to. No, Barcola, konečne niečo dobré, konečne niečo dobré. Ale nikto mu tam nebeží. A dobre mu dal. Dobre, Barcola. Nevadí, ale z toho gól nebol, bohužiaľ nevadí. A hostujúci tým strieda.
Polster a Randízu. Kukurica strieľa a Bremer hlavičku je. A vidíte, hovoril som to, Bremer nikdy nedá tú hlavičku. Teraz ste to mohli vidieť, že ako on dáva hlavičky, ale realite by ju určite možno dal. A teraz tu mám ďalší center a ďalšiu hlavičku od Bremera a nedajú zase. Alebo? To už bolo lepšie, ale mohol to byť gól. To som nahnevaný trošku na Bremera. Budem rozmýšľať o jeho predaji. Takzvané. No nič. Ale ohnotí do komentárov od 1 do 10, že ako mi ide FIFA. To ma veľmi zaujíma, lebo podľa mňa tam všetci budú písať nuhu a ja to budem lajkovať. Keď tam niekto napíše 10 tak to zmažem ten komentár, hej? Lebo proste nemôžem hrať 10 nikto nie je dokonalý. Nikto nie je dokonalý, proste nikto nevie hrať najlepšie túto FIFU. A nikto nevie hrať ani najhoršie. Každý vyhrá stredne a máme tu koniec zápasu 5-1. Marcela vyhrala tento zápas 5-1 a porazila hostujúci tím, neviem ani ako sa volal, takzvané, no nič. Toto bola prehliadka môjho týmu a ak chcete ďalšie video za všetky napíšte do komentárov a nezabudnite na like a odber. Ja s vami lúčim a